Od 1. septembra môžu aj takéto stroje vyraziť na cesty, musia však dostať špeciálne evidenčné čísla a splniť niekoľko podmienok. Jednou z nich je to, aby naštartovali, čo sa už tomuto stroju asi nepodarí, ale tým vašim určite áno. Pre drobných farmárov či vidieckých hospodárov sú takéto vozítka takmer každodenným, nenahraditeľným pomocníkom. Nie vždy však domáci gazdovia mohli služby týchto strojov využiť všade tam, kde ich potrebovali. Problematický bol najmä presun po oficiálnych cestách. Od 1. septembra je tu však možnosť tieto stroje zlegalizovať prostredníctvom zvláštnych evidenčných čísel a vo výraznej miere sa tak vyhnúť pokutám. Keď žiadateľ dostane tabuľky s evidenčným číslom, takéto vozidlo sa môže používať aj na cestách 3. triedy, pričom teda už v novom prípade už nebude takýto vodič sankcionovaný. Ak teda majiteľ malotraktora, kosačky, vlečky či domácej multikáry získa zvláštne evidenčné číslo, vyhne sa pokute od 60 do 300 eur, prípadne zákazu činnosti viesť motorové vozidlo až na 2 roky. Predtým však musí najprv zájsť na príslušný dopravný inšpektorát, kde podá písomnú žiadosť a uvedie viaceré parametre prihlasovaného vozidla. Výšku vozidla, šírku a dĺžku, podľa možnosti aj ďalšie. Informácie o vozidle, ak je hmotnosť, prípadne ostatné. Rozmery a údaje o vozidle. Uvedie predpokladanú trasu a čas pohybu s vozidlom a za akým účelom sa bude pohybovať s týmto vozidlom po cestách 3. triedy, účelových a miestnych komunikáciách. Prideľovanie evidenčných čísel na domáce vozidlá má v porovnaní so štandardným postupom pri ostatných automobiloch trochu voľnejší režim. Vozidlo nepodlieha technickej ani emisnej kontrole a netreba ho ani pristaviť fyzicky na obliadku. Dokladom o existencii vozidla a o jeho výzore sú fotografie, ktoré vlastne predloží žiadateľ pri podaní žiadosti. Prihlásiť k evidencii je možné vozidlá najrôznejšieho druhu. Nemusia to byť len staršie sériovo vyrábané stroje, no aj tzv. Domáce skladačky, pri ktorých šikovní konštruktéri využili to, čo mali po ruke. Zákon presne neohraničuje, ktoré vozidlo môžeme uvádzať ako malotraktor. My pri prihlasovaní takéhoto vozidla berieme do úvahy alebo teda skúmame, na čo sa toto vozidlo bude používať. Hej. Teda dôležité je, aby toto vozidlo bolo využívané na poľnohospodárske alebo lesné práce. Domácké vozidlá majú voľnejší režim nielen pri ich samotnom prihlasovaní, ale aj prevádzke. To súvisí napríklad s neuložením povinnosti mať výstražný trojuholník či lekárničku. Netýka sa to ale technického stavu vozidiel, takže traktoríky s kvapkajúcim olejom z motora či nefunkčnými brzdami na cestách nemajú čo robiť. Samozrejme, aj pre týchto vodičov platí, že si musia pred jazdou skontrolovať svoje vozidlo. Pokiaľ vychádzajú na cestu, kde sa pohybujú aj druhé vozidlá, tak musí dbať na to, aby to vozidlo bolo v riadnom technickom stave, už len aj z dôvodu svojej vlastnej bezpečnosti. Čo sa týka lekárničiek, nemusí mať takéto vozidlo, túto výbavu, ale odporúčam, aby ju teda každý z vodičov mal už len z pohľadu teda tej vlastnej bezpečnosti. A na záver ešte niekoľko dôležitých upozornení. S domáckymi vozidlami sa po pridelení zvláštneho evidenčného čísla môžete pohybovať po cestách 3. triedy len za nezníženej viditeľnosti. Platnosť zvláštneho evidenčného čísla je časovo obmedzená na 3 roky. Správny poplatok za vydanie čísla je 33 eur na jednu značku. So získaním zvláštneho evidenčného čísla sa viaže povinnosť uzavrieť povinné zmluvné poistenie. To znamená, že si musíte priplatiť približne 30 eur na rok. Jasnú odpoveď ale nepoznáme v súvislosti s potrebným vodičským preukazom.
Jednoznačné stanovisko sme zatiaľ nezistili ani na policajnom prezídiu. Tí vodiči, ktorí majú tzv. Téčko, by však zrejme problém s cestnou kontrolou mať nemali.